Čaute ľudia, zdraví vás G-Boy Steam, vítajte pri treťom dieli Minecraftu. No tak pustíme sa do toho. Rýchly začiatok. Čo budeš hovoriť? Tak akože čaute. Čo budeš hovoriť? Čaute. Čaute. Tak kocúre, kam si išiel? Však sme tu No v ja takej tu istej stávam. zostave. Sme tu v takej istej zostave, kde pohodičke. Tak, poďme naťažiť nejaký kobor, dať ho vypaliť a postaviť tú stavbu už. Či ho hradu, či čo tam byť. Stavbu. Radbu. Davides, poď mi pomôcť zarovnávať. Ideme na. Ja už vychodte ťažiť a my ideme sa rovnávať. A ja idem zaraznovať, než sa nechce už ťažiť teraz. Tak ježiš, tak, Toto bude asi taký nudnejší diel. tak ja idem. Budeme stavať. Také ticho. Ja idem ťažiť. Ticho, z tvojej strany. No, neže nutnejší, ale oddychový. Taký, viete, to už je náročné, po 2 dieloch trošku musí byť oddych. Také náročné. Náročné. Kam si zmizol Nesquik? Hore. Ale tam už to netreba. To je okrástu. Idem zarovnávať aj ja chvíľku. Čo to, ja tu mám oné? Však ale, tak by to išlo rýchlejšie, ne viacej. Jak to je presne to svetlo z tých torčí. Však ne. Idem naťažiť nejaký ten kobor. Poď mi pomôcť. Kde No. ste? Kc. Zavidíš to? Robí to syn. Posúren, kde ide zarovnovať? To už netreba, toto už je posledné. Dal som si vypalovať cobblestone. Takže to... Riptails. Kde si? Poďte sa pozrieť, čo som vykopal. Na čo to zbytočný? Poď sa kúknuť. Hejte sa aj. Taká krásna chodbička. Kopu. To je nič. Nevadí, však tak mi poď pomôcť, nech to je veľa. Ako Zurec, ako náš hlavný staviteľ a dizajner, všetko bude asi stavať tú celú stavbu, lebo on nechce prezradiť, čo to vlastne chce spraviť. Presne. To je tajomstvo nášho kocúresa. No a za odmenu uděláme to, Hej, ale to by že, sme nemali. David. že môže ešte aj rozstrediť čestky. No, to je najlepšia odmena. A zatiaľ, čo bude on triediť čestky, tak my budeme robiť radbu, ak ešte nebude hotová. Facebooka. Čo robíš, Nesquik? Ja kopem, ne? Prečo si išiel hen tam? Asi jeden nejaký. Lebo som išiel hen. Lebo sa mi tam viac páči. Ja, je tu veľa svetla, že? Oča rozplačí. Lebo si pustím. No ja už počkám, kým sa ich nejde. Oh ne. Čo? Dia. Hej. Aha. Ešte tam máš?
To máš akurát tak oné, coal. Ani to ne. Aha, to mám. No. Vieš, koľko tu mám stakov, kamo? Až 2 Aha, či maximálne. ako... Aha, pozri David. Aha. A, šetri. Sa tu machruje, že má. Chcel by si čo? No. Také mám dole v garáži, asi 4. Kocúres, domačkáš Aha. si aj pod nohy, to máš. O, jaskyňa. O, niečo som našol. To si máš. Nesquik, mohol by si zaťažiť obsidian. Nesquik, poď sem. Nesquik. Ešte čo? Nič. Tam už nič není. Ideme kúknúť sem. Robíš to presne za rovno? Že vidie Hej. to? O, a tu ste už boli. Čo mám ísť naťažiť obsidian? Hej. 10. Na čo? Chcelo by to potom previesť aj vesničanom od niekadeľ. Na portál. Aha, nether. Chcem nájsť aj strandov. Čo mi urobíte, keď zomrem s krompačom v jazere? Budem ti tlieskať na kolenách. Nestihneš ma zabiť, lebo ja zomrem skorej. Podaj by tie veci zmizli, ak by som sa smial. Toto ma zaujíma, jakže mi to tuto nevyšlo. Vieš prečo? som Toto je povedal. 10 blokové. Lebo čunovo vyrovnať. Ja som vedel, že to je 10 blokové. Áno, tak pozri sa na to. No to máš tie 2 bloky až túto. Tam, kde je to také dvojblokové. Dobre, máš ticho. až túto. David, nájdi mi obsidian, nech ho vykopem. No a hneď to... Vyhoď mi ho, ja ho tam odnesem, ty stávaj. Ja asi keď nič nemám už. David, Áno. nájdi mi toto... Obsidian. Neviem, kde je, ja už tu nejsem. Poď tam dole, kde si našiel... Poď tam dole, kde si našiel tie prvé diamanty a... Tam je. A ja neviem, kde boli. Hľadu nájde. No tak choď. Počíme v nejakých peťach. Mi aj tak nevíde. No však ty to dáš zúdaj. Ty to dávaš zle proste. More, kde je tu na strane obsidian? Čo je to také ticho? Aký máme čas? 9. 8:38. Hej, Kocúres, až tuto má byť tie dvojblokové. To mám dobre. Potom tieto prvé videá budú také krátke, 10 minútové, ale potom už budú 15 až 20. Ne? No. Presne. Áno. Ja už asi viem, prečo to je zlé. No, neviem. Dobre, tak ukončíme to. No. No dobre, tak dúfame, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like a ak sa vám nepáčilo, tak komentujte, čo by sme mali zlepšiť. Tak my sa teraz s vami učíme. Čaute. Čaute. Čaute.